taká totma je tu teraz, takže ideme jemne, lebo nemôžeš vedieť, čo nás napadne. Áno, áno. Kráčaš pomaly Ulicou. a postupne pozvolna prechádzame do svojho tradičného hlučného štýlu. Mojho života. Cítiť hryby. Cítite? Cítite? A volá, kto by akurát jedol hryby doma. Cítim. Doprava, Palko, či čo to je doľava? Doprava, no. Doprava. Aj ty si to otočil, čo? Áno. Palko nás prevádza. Tuto spravil toto. Kráča ďalej, opúšťa kameru, necháva ma s kamerou samého. Ja ho dobieham, lebo má ešte foťák. Dobre, Palko, aj na prsty mi je normálne, že zima. No, tak pozri ho.